Pán Boh zomrel na kríži a potom bol živý, dali ho do hroba, ale tam bol anjel, išli blížani, išli mali olej, čo môžu nazrieť Pána Boha, ale písali, keď uvideli anjela. Anjel povedal im, že už je Pán Boh živý a žena videla ho Pán Boha a povedala všetkým, že je zobudený a boli šťastní, lebo mali čisté srdiečka. Jej, super.